Peggy 16. Ja, čau, zdraví vás Vito. U gameplayu na hru Daylight. Sarah, focus. We haven't much time at all. They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn. Where am I? It's been some time now. This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can. The memories contained within these walls are waiting to be found. Sarah, listen to me. You must succeed. Oh no. No proste, že nejaký pacient 52, vole, on mal vízie o, vole, nejakých shadow people a musia zmeniť nejaký typ terapie. To je, neviem, či náš spojenec, alebo kto. Jo tak, dobre, tu je mapa. Takže skúsime. Ísť takto, saving content. Miesta mi sa to pozekáva, je to akože na vysoké detaily. Ale nejaká nestabilná hra to je. Je to len taký menší gameplay. Nebude z toho séria ani žiadna iná to. Žiadny. Dobre. Máme veľa glow stickov už. Je to hororová hra, ako ste si všimli, takže pokiaľ nebudem dobre nasvetlený, je to, že to nahrávam, vole, keď som prišiel z práce o 11. v noci, teda večer. Pacient, ktorý má 10 voľné mesiacov, bol nieco forced their parents due to odd and that occurrent. Shortly after she left the hospital. Niekto odpustil, vole, nemocnicu niečo. Tak sme takto. Jaký in? Ty vole, ale som nasraté, mám pekne v gaťach. Neviem, či mám zatvárať za sebou, alebo čo? No, zrkadlo nechcem ani vidieť, ty kokot. Ty vole. Vole, prečo ja toto hrajem? Prečo hrajem to? Však sa zoserem. Sa do piči Rony. Kurva. Kurva, Rony, ja budem behrať. Čo je toto? To je ten hovno. Ja keď tu niekoho uvidím. Kurva, také zimomravky, kámo. Kámo, čo to je? Wow. Wow, wow, wow. To schovám do rožku, ale ja tu budem. Ale stať. Ja neviem. Ja na čo takéto sračky hrajem, ty kokos? Aj sa zeserem z toho. Aj. Ďalej od obrazovky, vole, však ja zažvem jak svinia. Shitty Jesus in my pants, vole. Ne. Čo to sú za zvuky vyjebané? Ty vole, však explorujem to jak svinia. Wow. Nezatváram za sebou. Nikto tu nie je, daj pokoj.
Ty vole, no to je zabarikadované. Teraz budeme musieť ísť naspäť a drbnú nám vole do kouly. Drbnú nám normálne do kouly, Rony. Rony. Rony vole. To je humus. Nechcem to vedieť ani. To je na hovno. Tuto hru som si zapol tak dvakrát v živote. A hneď po 5 minútach som to vypol. Jojojojoj. Toto je na hovno. Oh, to je šavľa fita. Toto je na hovno. To neviem, či tu... Ale to tak malo byť. Nebol bug. Wow, wow. Nebol bug, vole. Čo mám usnúť, vole? Zavrieť dvere? Nebo co? Čo je tu na jus? Čo je na jus? No, zavrie dvere. No, to iba jednu stranu zavrieš. To ti nepomôže, kámo. No, však to je na hovno. No to zbr... What the fuck? Fucky skurvené. Wow. Som si myslel, že nejaký vole Shadow People tam je. Kurva, to je na hovno, vole. Tieni tí ľudia. Tieňovi tí vole. To je na hovno, na čo to je? Na čo to sú dobré takové hry? Dobre, dobre, dobre. Ne, dajte to preč, lebo ja potrebujem okolo seba pozerať, nie ako oné minule v dreadoute do piči. Keď som sa neobzeral za seba a vole, tak ma vystrašili, že som si skoro nakákol. No, je to dlhé video. Už podľa mňa by sme to aj mohli ukončiť. Si bol, som sa ja neľakol. Tak nejak očividne. Že by som zbudil aj susedov, vole, souseda závyše. Si nemám čas dívať na mapu, what the fuck. Oh my god, what was that sound? To bol môj žalúdok, kote. Už 3 dny som nejedol, what the fuck. To mám len blúdiť, alebo ako? Našli sme to. Žavľa fita. Dal mi ho pony. A nechcem viac už tejto hry. Vyriešili sme jeden puzzle. Ďalší nechcem už. Ďalší vole... Ďalší puzzle bude, keď to bude vo 10 lajkov, vole. Far Explorer, dúfam, že ste si početli, díky. Neviem, co to je. Jajajaj. Žavľa fita. Nakopem ti koule. Á, tam je. Ja sa zeserím, tarararam, ja už som posratý, ešte som on videl. Tak, kde si ty kundo? Keeping citizens. Kipling, citizens. Neviem čo, pičovina nejaká. To je žavľa, stop. Stop. No. Perhaps truth, really pure, never simple. Hovor na mňa, hovor. Hovor na mňa, hovor, pretože vole, vtedy sa menej bojím. Myslím si, že vole. No nasral bych si do gati. Sereme na to, dámy a pani. Budeme pokračovať v tejto... ...šialenej... ...hre.
až keď tu bude vole 10 lajkov. Viem, že som sa ani raz... Ronalde Weasley, vole, jak som si te lekol. Dúfam, že ste si početli, výborne. Povedal by som, že jeden jumpscare a ukončím to, ale... nechcem sa ľaknúť. No aj keď neviem už, kde sme. Ešte si niečo prečítajte, ten Meet Island a niečo Citizen Safe, proste. Občania budú savenutí, vole. Aj táto hra bude savenutá a bude ukončená, pretože... pretože neviem. Niečo tu je potreba urobiť. Dámy a páni, ak sa vám toto video páčilo a chcete vidieť mňa, ak sa bojím pri tejto hre ešte viac, musí to byť aspoň 10 lajkov, no aby som ventom tu pokračoval. Aspoň 10. Ja sa s vami uvidím u iného videa. Zatiaľ papík. To je konec!